Poďte sa so mnou obliecť. Dobré ránko, ideme sa spolu obliecť, teda ja už som tak na poli. Mám na sebe basic tričko opäť, inak ja už sa začínam byť úplne nudná. Tieto nohavice elegantné, myslím, že sú, asi sú z Reserved. Dole majú takú preloženú látku, vyzerá to podľa mňa celkom fajn. Na nohách mám mokasinky. Tieto si myslím, že tiež sú to Jenny Fairy. Hej, Jenny Fairy, CCC, mám už strašne dlho. Na vrch si dávam bundičku, ktorom zo Zary. Opäť do takého sivo-bieleho outfitu. Opasok mám Zara, kožený za 30 €, ale tak teraz už sa začína vypredať, už bude lacnejší. Mám umyté vlasy, takže si tam balaklavu. Tuto mám z Primarku, sivú, mám vlastne sivú a hnedú. A keď to strašne tie vlasy, tak no proste roztrapatí, ale kvôli teplu je to pre mňa praktická vec. No ale tieto vlasy si musím schovať, lebo som to tak mala vonku, ale nepáči sa mi to vôbec. Dávam si CV kavat, Rae by Lorena Rae, ten mám z About You. Takto a kabelka opäť Badura, čierna. Teraz stredám túto čiernu a sivú, tieto dve tu mám. Takže takýto sivo-bielo-čierny look si dávam dnes. Prajem vám krásny deň, čaute.